Ako môžu rodičia taký talent, nejaký výtvarný detí doma začať rozvíjať? Nemali by na ňo vyvíjať nejaký tlak a snažiť sa ho vpasovať do nejakých šablón, ako podľa nejakých predstav, skôr ho podporiť v tom, čo ono rado robí. Všimnú si, či sa venuje radšej kresbe, či je viac ako trpezlivé, alebo tej malbe, či je expresívne. Hlavne nechať to dieťa robiť to, čo ho baví. Nechať mu tú slobodu v tom, nenútiť ho podľa nejakých akademických príručiek, že musíš teraz kresliť presne takto. A hlavne to hodnotenie robí veľkú takú zlobu, že keď ho niekto porovnáva s niekým iným, so spolužiakmi, so susedom, s hocikým, tak potom to v ňom buduje už, že to robí kvôli niekomu inému a nie kvôli sebe to dieťa. Takže... Ako sa vlastne dajú hodnotiť obrázky? Skôr sa im snažím ako poradiť, aby mali vo mne takého sprievodcu tým ich malovaním, že keď fakt ako technicky niečo nevedia, alebo vidím, že čo by ich mohlo posunúť ďalej v tom, čo robia. Ako je to, ale keď sa hodnotia nejaké kresby, keď tie deti nevidíme, keď je to nejaká výstava taká anonymná? Podľa mňa vtedy zaujíme tá živelnosť práve, lebo ja si myslím, že v tých obrazoch je cítiť to nadšenie toho dieťaťa. A práve tie detské malby a kresby sú plné takého života iného, ktorý už tí dospelí majú tak inak nasmerovaný, alebo väčšinou ho musia znovu hľadať v sebe. Je medzi nami strašne veľa ľudí, ktorí tak občas si niečo nakreslia, ale vlastne nemajú v sebe nejaký pocit toho, že by sa tomu mali venovať, lebo si hovoria, už som na to starý. Čo takým ľuďom by ste poradili? Ak tú chuť majú a iba ich tlmí nejaká ich sebakritika alebo niečo také, nečakať rovno, že nejaký veľký obraz nám ale a mať z toho strach, že proste nemám na to, ale po malých krokoch. Nečakať, že zo mňa bude druhý Mánes alebo Picasso. Hej? A možno bude, ale skôr mať z toho tú radosť, ako sa nejak bičovať a kritizovať, že aj tak to nemá význam. Vždy to má význam. Keď sa začnete venovať tomu vizuálnemu umeniu, tak sa vám zmení úplne ten ako pohľad na veci okolo a možno aj tá citlivosť voči okoliu. Keď sa niekto príde prvýkrát, že má len chuť robiť niečo s hlinou, čo je také prvé, čím sa začína? Já zkouším s dětma, maličkýma dětma chňapky, že ukazují, kolik mají síly a zkouší, jak ta hlína pracuje v těch dlaních a že se jim otiskává ta dlaň a jak to pracuje, jak je mazlavá. A záleží na tom, jaké dítě. Některé děti mají rádi, když jenom malují a dospělí ty se snažím víc spíš k tomu, aby pochopili řemeslo a technologii. A může někdo také něco robit doma? Jo. Dá se to, ale myslím si, že je důležité, aby znali ty základy. Je rozdíl, keď sem príde dospelák a děcko? No, ty děti se nebojí, nebo jak který a jak kdy. Některý ty dospělí mají většinou tendenci, nebo trošku se bojí víc než ty děti. A chtějí to mít jako víc perfektní. Čím je treba začať? Já začínám miskou. Skúsme taký kurz, taký teraz pre tých, čo nás počujú. Ta miska je taková, že ji má v té dlani a vytváříte si právě tím promačkáváním nějaký ten tvar, že vám to roste, že to není jako nějak technické, není to jak na hrnčířském kruhu, ale že s tou miskou se dá pěkně pracovat. A miska je podle mě strašně vděčný tvar, který se dá použít jak na čaj, tak na jídlo, na cokoliv. Takže mám ráda milióny možností, přesně samozrejme. tak.